Posilnenie správania v platforme Visual Reading používame tak, že žiakovi v určitých momentoch zobrazujeme niečo, čo ho poteší. Stane sa niečo podobné, ako keď občania USA dostali na účet 1800 dolárov, čo určite každého potešilo. Takže čo ukážeme žiakovi? Obľúbené krátke video, obľúbený obrázok, slovne ho pochválime, alebo ho odmeníme veľmi malým kuskom jedla. Príkladom je jeden žele medvedík. Aký bude následok toho, že žiaka odmeníme? Žiak si postupne učenie obľúbi, pretože dostane odmeny v rôznej forme. Samozrejme, že odmeny dostane iba v určitých momentoch. A je to po druhej až štvrtej správnej odpovedi vo fáze testovania. Bližšie sa tejto téme venujem vo videu Použitie posilňujúceho náramku.